Ahojte, vítam vás pri ďalších nitiach z vesmíru, pri podcaste Éter a v tomto danom momente je tu jedna téma, s ktorou opäť prichádzam, pretože vnímam, že je teraz dôležité o nej hovoriť trošku viac a nie ju iba tak akoby odprášiť. No a tou je tento raz vesmírna niť, kedy je Slnko v kvadráte na aj dračiu hlavu, aj dračí chvost. Pretože toto je moment, kedy sa globálne všetci vedome dostávame do stavu, kedy sme tlačení z rôznych smerov v našom živote. Či už nám to príde ako trigger od ľudí okolo nás, alebo v práci, alebo cez kariéru, cez zdravie. Momentálne to môže ísť hociktorým smerom, ktorý je pre nás v podstate viditeľný, pretože niekedy sa veľa vecí proste premelie ako keby takým tým tichom alebo šumom dňa, po prípade týždňa, mesiaca, čiže ten náš vnútorný svet nám to musí nejak dať najavo, aby sme v tomto hluku tohto bežného nášho života, ktorý už teraz žijeme, to vlastne videli a počuli. Čiže nám to príde v takých veciach, aby sme to proste boli schopní si zvedomiť. Toto je veľká osudová výzva. Pretože keď sa pozeráme na dharmu a karmu, ktorá je v kvadráte práve na slnko, ktoré je naša identita, náš život, naša vitalita, naša celková existencia v tejto danej forme, v akej sme, ktorými sa nazývame svojim vlastným menom, čiže napríklad v mojom živote ja ako Vivian, čo vlastne chcem žiť, ako chcem žiť a aké princípy sa mi v živote dejú a takto to platí pre každého z nás, každú túto individuálnu bytosť žijúcu na tejto zemi. A práve v tomto danom momente sme vyslovene tak ako potlačení práve cez ten kvadrát, ktorý je, nazvem to tak, že jeden z tých náročnejších aspektov, respektíve ja by som povedala, že taký ten, ktorý prechádza hlavne tlakom, odporom, frustráciou, hnevom a triggerami, kedy máme pocit, že by sme radšej niečo roztrieskali, ako sa pozreli na tú danú tému. Pokým takýto trigger za posledný týždeň máte, po prípade za 2, pretože tento máj je naozaj nabombovaný rôznymi aspektmi a triggerami, tak toto je vlastne moment, kedy nič s vami nie je zlé, len sa vám vesmír snaží niečo ukázať, aby ste to už spracovali a pozreli sa na to možno iným spôsobom. Nie vždy to znamená, že musíte ísť hodiny a hodiny do nejakých hlbokých usoplených terapií. Niekedy to znamená len pozrieť sa na tú situáciu a povedať si, OK, ja ťa vlastne vidím, čiže čo mi tu vlastne vadí? Hej, čo sa tu vlastne deje? Pretože práve tento kvadrát na slnko, čiže na našu osobu, osobnosť, individualitu, našu vedomú mysel, na náš charakter, na naše ego, je tlačené, aby sme si uvedomili, či sme alebo nie sme v našom živote, dajme takú prvú líniu autenticky, keďže máme slnko aj v blízkom kontakte na Urán. Teraz sú to veľké heureka momenty, veľké momenty, ktoré hovoria o tom, že aha, počkaj, nejakým spôsobom sa tu niečo deje. Hej? Čiže máme tu pozdvihnutie vibrácie, pozdvihnutie vedomia. A tým, že teda sú tieto 2 kvadráty, tak je to v podstate pozdvihnutie vedomia cez diskomfort. Vraciame sa pri tomto princípe dračej hlavy a dračieho chvosta v kvadráte na slnko do prapodstaty toho, keď sme prichádzali sem a inkarnovali sme sa do tejto duše, teda do tohto tela, nie duše. Táto duša, keď sa inkarnovala do tohto času, priestoru a do tohto tela, do tohto života, tak máme niečo, čomu sa hovorí predplánované božské načasovanie. Toto božské načasovanie nie je o tom, že by nás ako duše, ako bytosti časoval samotný stvoriteľ alebo časovalo nás niečo externé. Je to naše vlastné božské životné načasovanie, ktoré sme si ako duše odsúhlasili predtým, ako sme vstúpili do tohto života. Samozrejme, že potrebuje v nejakých bodoch byť prepojenie
tohto nášho životného načasovania aj s načasovaním ostatných ľudí, s ktorými máme toto božské načasovanie, napríklad deti, partnerstvo a iné, ale zároveň sme prepojení aj na božské načasovanie krajiny, kontinentu, zemegule a samotnej zemi ako takej. Čiže potrebujeme sa akoby dostávať do určitého bodu flexibility. A v niektorých veciach máme na to niekoľko akoby eventov, ktoré skrz astrologické princípy hovoria o tom, kedy sa potrebujeme navrátiť do tých našich kolají, ktoré sme si zvolili ako duša. Jeden z týchto princípov sú zatmenia, o ktorých ja často hovorím, takže si môžete pozrieť aj môj YouTube kanál Altair Astrology, kde o nich hovorím často. A ďalším takým menším momentom, ale zároveň výrazným a veľmi dôležitým je práve, keď sa dejú kvadráty na najhlavnejšie planéty, ktoré sú luminaries, čo značí Slnko a Mesiac. Čiže keď máme Slnko v kvadráte na dračí úzol a dračí chvost, teda na dračie úzly, dračiu hlavu a dračí chvost, je to oveľa silnejší aspekt v tejto kvadratúre ako pre mesiac, pretože mesiac je v kvadráte tak cca 2 dní a potom sa posúva ďalej až na to, že Slnko je v takomto kvadráte v rozmedzi 2 až skoro 3 týždňov, čiže ono to naozaj tlačí dosť na to, aby sme sa ako duše, ako vedomie svojou slobodnou vôľou dostali naspäť k tomu, čo sme si pôvodne naplánovali, že chceme robiť. Čo sme si pôvodne povedali, že sme, kým sme, kam smerujeme, čo chceme, čo je súčasťou našej individuality, našej osobnosti a nášho životného cieľa. Pokým sme sa niekde v našej životnej ceste vychýlili kvôli iným rozhodnutiam, ktoré sme medzi tým urobili, z toho bodu vedomia, v aké sme mali v podstate dostupné, ale teraz cítime tú disrezonanciu, nazvime to, s tým, čo by sme naozaj chceli. Môžeme to navnímať aj cez to, že sa nám nejaké veci nedaria, že nás to blokuje. Samozrejme, treba si zobrať do úvodzoviek, že toto není jediný dôvod. Hej? To neznamená, že keď je niekde prekážka alebo nejaká blokáda, že si musíme povedať, že aha, toto není tým pádom pre nás, pretože toto je na vysoké percento brané v podstate alebo využívané ako taká duchovná spirituálna výhovorka pred samotným záväzkom a v podstate nejakým hlbším navnímaním toho vlastne, prečo sa nám to deje. Čiže prosím vás, nejdeme do toho, ale ideme do princípov toho, že niekedy sú situácie zablokované preto, ako keď si predstavíme, že vyschne nejaká rieka, pretože už je čas sa pohnúť do novej životnej kapitoly. A toto je práve tento čas, kedy nás to odsúva od všetkých vecí, ktoré možno kedysi fungovali, ale teraz, ako sa hovorí, run dry. A preto potrebujeme začať žiť ten náš život tak, ako ho cítime autenticky teraz, pretože aj my sa meníme, vyvíjame, rastieme a rozpíname a to, čo sme mohli chcieť pred rokom, pred 3, pred 5 alebo 20, už teraz nemusí autenticky rezonovať s tým, čo robíme. Takže je veľmi dôležité akoby tak catch upnúť sám so sebou, že či som tam, kde naozaj som, alebo žijem z nejakej minulostnej predstavy, ktorú tlačím pred sebou a vlastne už nevidím, že zachádzam mimo. Hej, toto je podstata. Čiže potrebujeme sa pozrieť a uzatvoriť tzv. Priepasť medzi nami, medzi našim vyšším ja, našou dušou a stvoriteľom. Toto je veľmi dôležitý princíp. Skoro ako vždy mi to príde, ako keď som bola v Anglicku a rozprávala aj tam vždy, keď som vystupovala z metra. Mind the gap. A toto je presne ono. Čiže všetko na svete má v podstate svoj význam, dokonca aj takýto detail, ktorý, keď viete, tak si to viete pretaviť aj na úplne inú myšlienku. Ale tu by som chcela hlavne povedať teda to, že potrebujeme navnímať, čo je tá priepasť medzi tým, kde sme teraz a medzi tým, kam potrebujeme ísť. Pretože ja vám garantujem, že v tom bode, kde ste teraz a ten bod, ktorý si predstavujete pred sebou, či už to manifestujete, alebo ste si to uvedomili vďaka tomuto momentálnemu pokecu, že možno som trošku inde, tak tu by som vás chcela vyzvať, aby ste si reálne sadli, zobrali ste papier a pero
A kľudne si to môžete aj nakresliť, že ja som tu, nachádzam sa tu, toto je moja momentálna realita. Skoro ako keď sa pozeráme na mapu a povieme si, OK, tak ja sa nachádzam tu a chcem ísť sem. Pokým ale nevieme, kde sme a kam chceme ísť, tak v podstate si nevieme zadať žiadne súradnice a dostať sa tam. Čiže tu použijeme trošku takého strelca a roztočíme ten kompas na to, aby sme pochopili, kde sme a kam chceme ísť. Keď budete mať tento prvý bod, že kde ste a kam chcete ísť, druhým vašim bodom, ja si to urobím samozrejme takisto, bude, aby sme sa pozreli, aké kroky by sme mohli urobiť k tomu, aby sme ten mostík medzi jedným a druhým brehom pomyselným začali skrácovať. Hej, nejde o to, aby sme skákali z 0 do 100 alebo z jednej strany na druhú nejakými drastickými záležitosťami, samozrejme proti gustu, ale principiálne môžeme ísť na to aj jemne, hej, lebo už sme súcitnejší so sebou, ako vás rada učím, teda strojiteľov súcit, ale tu by som chcela povedať, že teda pôjdeme sa zamyslieť nad tým, aký krok môžem urobiť mentálne. Čiže aké myšlienky si môžem vybrať, aby som bola bližšie tomu, čo chcem. Komu môžem čo povedať? Hej, pretože niekedy máme vo svojom okolí tých najlepších ľudí na to, aby sme si zmanifestovali to, čo chceme. Len tým, že o tom nehovoríme, pretože existuje to hlúpe pravidlo, že keď niečo chceš, nikomu to nehovor, aby sa to splnilo, rovno rušíme, mažeme tento bullshit. Pretože práve toto nás častokrát delí od toho, aby niekto povedal niekomu a ten povie niekomu a aby to už bolo. Hej? Čiže v tomto momente by som rovno ponúkla aj uvoľnenie a vymazanie takéhoto programu, že to, čo chceme, vlastne nemôžeme povedať. Jedna vec je kecať o niečom dopredu a druhá vec je hovoriť o tom, čo sú naše myšlienky a čo by sme chceli. Keď ja poviem dostatočnému množstvu ľudí, že by som chcela, neviem, také a také šaty, ale sama som ich nenašla, poviem úplne jednoduchý príklad. Možno niekto si povie, že jasné, tá Vivi hľadá také a také šaty, OK. A možno bude v nejakom obchode, kde ich zbadá a povie si, veď ona hovorila, že by toto chcela, tak jej napíšem. A zrazu mám tie šaty. To je presne to, čo vám tu vysvetľujem. Čiže keď sa pozrieme teda na to, komu môžem čo povedať, kde môžem poslať nejaký e-mail, kde môžem dať nejaký, inzerát, kde sa môžem objaviť, na akej sociálnej sieti, na akej sociálnej platforme, alebo koho môžem skontaktovať, aby som tú priepasť zmenšila. Toto je vaša úloha. Hej, dávam vám túto úlohu ako váš astrologický mentor a sprievodca, aby ste sa pohli ďalej. Potom sa pozrieme emočne na to, akú emóciu potrebujem možno uvoľniť alebo spracovať, ktorá ma môže blokovať voči tomu, aby som sa na ten druhý breh už dostala. To je tiež druhá vec. Hej, možno máme nejaký strach, ktorý ani nemusí byť úplne náš. Možno ho počúvame doma, možno ho počúvame od klientov, alebo ho počúvame proste hoci kde inde, z televízie, z rádia a vytvárame si predstavy, ktoré sú v kolektíve za svoje vlastné. Čiže čo keby sme tie emócie pustili a uvoľnili? To je ďalšia vec. Potom fyzicky. Čo môžem urobiť fyzicky, aby som bola bližšie k svojmu cieľu? Čo môžem reálne urobiť dnes? Čo môžem urobiť zajtra? Čo môžem urobiť do konca tohto týždňa? Hej, možno budete potrebovať dať áno na nejakú pozvánku a reálne sa dopraviť na nejaké miesto. Možno niekto reálne budete musieť ísť zavesiť nejaký plagát alebo si dať fyzický billboard. Možno niekto pôjdete roznášať letáky do schránok svojim susedom. Vôbec si možno veľakrát neuvedomujete, že jeden panelák, v ktorom možno bývate, má minimálne 100 bytov, minimálne 200 ľudí, ktorí tam môžu bývať. Pri niektorých panelákových akoby obciach ešte viac. Čiže keď si zoberieme, že len od svojich susedov zrazu môžete mať, teda zo svojich susedov zrazu môžete mať niekoľko klientov, ktorí môžu povedať ďalej o vás a tak ďalej a tak ďalej. Hej, teraz nehovorím, že sa máte pretláčať na silu a proste ísť každému trieskať na dvere. Nehovorím, že toto je vaša cesta, ale čo môžete urobiť fyzicky preto, aby ste boli bližšie k tomu, čo chcete.
Možno to ráno bude iný druh raňajok, možno to bude dlhšia prechádzka, možno to bude komunikácia s ľuďmi, keď stretnete niekoho so psom na prechádzke a zrazu zistíte, že možno ten človek sa venuje niečomu, čomu sa venujete vy a máte nového známeho. Čiže čo môžete urobiť? Hej, možno potrebujete ísť na nejaký pracovný pohovor, na ktorý ste sa doteraz cítili, že na to nemáte, ale proste si poviete, a prečo nie? A do pekla s tým, však ja idem. Hej? Čiže toto je presne ono. Čiže tento čas je presne vhodný na to, aby sme urobili čokoľvek, čo cítime pre nás autentické. Prekonali naše nejaké bloky, limity, prekážky, vyšli zo svojho komfortu, lebo v tom komforte teraz už hnieme. Toto je moment, kedy už hnieme a zapáchame v tom našom vlastnom komforte. Už to není cool, už potrebujeme vystúpiť ďalej. Môžeme si predstaviť taký naozaj odpudivý prípad dieťaťa v maternici. No tiež je čas, aby sa posunulo ďalej. Nebude tam predsa 2 roky, bude tam len tých 9 mesiacov, niekedy aj menej. Čiže chápete ten princíp toho, že keď sme príliš dlho vo vývojovom štádiu, kde už nemáme byť, tak začneme hniť. Začne sa nám to rozpadať a začne to nedávať zmysel. A preto prichádzajú potom veľké momenty, ako je slnko kvadrát, dračie uzly, aby sme prestali opakovať staré chyby a už začali tlačiť svoj život do novej formy. Takže, drahí moji, ideme na to. A rada by som bola, aby ste si to nielen vypočuli, ale aby ste konali. Pretože ten princíp aktivity, konania a približovania sa k tomu, čo chceme vedome, pretože iba vedomé rozhodnutie a aktivita je to, čo nás možno delí od nášho vysneného života. Tak zatiaľ, majte sa. Verím, že sa budeme počuť aj pri ďalších nitiach z vesmíru v našom podcaste Éter.